Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj. Vám všetkým krásny deň, sledujete Marcových Bezbúdovcov. Dnes je ten deň naozaj krásny, konečne sa blíži jar, konečne začína byť trošku teplo, tešia sa z toho aj psíky v útulku, pretože im prestáva byť zima, ale predsa len to počasie je ešte také mierne nestále. Aj keď sme pre vás točili týchto Bezbúdovcov, počasie sa menilo každú chvíľu, ale to koniec koncov uvidíte. Uvidíte hlavne množstvo psíkov, veterinára a výcvikárku, tak vás nebudem ďalej naťahovať. Poďme na to, tu sú Marcovi Bezbúdovci. Texo je asi polročný vlčiačik, ktorý sa po príchode veľmi bál. Nechcel vychádzať ani z koterca, pretože sa bál psíkov, aj ľudí. Zrejme zažil niečo veľmi zlé, o čom by len on vedel rozprávať. V útulku však dúfajú, že na všetko zlé už zabudol, pretože teraz sú jeho jedinými starosťami len papanie, hranie a spinkanie. Je veľmi vitálny, neustále je v pohybe a preto sa mu nedarí ani pribrať. Čaká ho však ešte operácia pruhu a preto by v útulku boli veľmi radi, keby pooperačnú starostlivosť zažil už v novej rodine. Z Texa vyrastie krásny ochranca rodiny a majetku a určite vráti všetku lásku aj s úrokmi. Toto je Texo. Jedným z Bezbúdovcov, ktorého by som vám chcel predstaviť, je Vašek. Je to asi 5-ročný mix, ktorý ležal na prednádraží na snehu niekoľko dní. Celého premrznutého a odovzdaného svojmu osudu si ho všimol jeden pán a priviezol ho do útulku. Nechal v útulku peniaze na jeho vakcináciu, alebo keby bolo potrebné na jeho eutanáziu. Vašek však v útulku po dlhom odpočinku v teple ožil a má sa k svetu. Je z neho veselý a hravý psík. Pobyt na mraze však na ňom zanechal stopy, pretože prechladol a bolo nutné liečiť ho antibiotikami. Teraz, keď je už vyliečený a zaočkovaný, je pripravený nájsť si svoj krajší a nový domov. Tento fešák sa volá Vašek. Fenka nemeckého ovčiaka, ktorá prišla do útulku na Vianoce, sa volá Freja. Niekoľko hodín bola uviazaná pred cintorínom, ako by čakala na svojho majiteľa. Tam si ju všimla aktivistka útulku a priviedla ju do jej nového domova. Freja je veľmi poriadna, bezkonfliktná fenka, má asi 3 roky a v útulku čaká na svoju ďalšiu príležitosť preukázať svoju vernosť a oddať sa novému majiteľovi. Toto je Freja. Betty prišla do útulku v máji 2006 po tom, čo jej majiteľ odišiel do nemocnice. Či už sa z nemocnice vrátil alebo nie, isté je, že na Bettinku zabudol tak on ako aj jeho rodina. Betty si v útulku už zvykla, je veľmi múdra, veď je to kríženec labradora a vlčiaka. Nezabudla na svoj základný výcvik a niektoré povely ovláda doposiaľ. V útulku prežila väčšiu časť svojho života a preto by si zaslúžila stať sa Búdovcom a prežiť zvyšok svojho života šťastne vo zaistnej rodine. Toto je Betty. V dnešnej časti sa budeme venovať téme alebo problematike ochorenia dutiny ústnej u psíkov. Tieto ochorenia dutiny ústnej by sme mohli rozdeliť do viacerých častí alebo do viacerých kategórií na ochorenia dedičné, čo sa týka rastu zubov. Tedy je doporučené psíkovi buď vytrhnúť niektorý zub alebo používanie strojčekov, aby niektorý zo zúbkov nespôsoboval poškodenia ďasien alebo tvrdého, po prípade mäkkého podnebia. Medzi úplne ale najčastejšie ochorenia, ktoré vznikajú hlavne u malých plemien, sú to paradentózy, takže to je nadmerné ukladanie zubného kameňa na zúbkoch s tým, že ukladanie tohto kameňa je niekedy tak silné, že môže otlačiť ďasno a zúb vlastne môže sám spontánne vypadnúť. Toto ochorenie je nepríjemné hlavne vtedy, keď máte svojho miláčika, člena rodiny niekde doma, pretože toto ochorenie jednak vizuálne dosť špatne vypadá a jednak psík je pri vás a extrémne to mu zapácha z dutiny ústnej.
Ja doporučujem aspoň raz ročne odstránenie tohto zubného kameňa. Nie len kvôli tomu, aby sa vlastne zbavil ten zápach v tej dutine ústnej a zápach a šírenie zápachu v okolí psíka, ale aj kvôli tomu, že baktérie, ktoré žijú pod, vlastne medzi zubom a týmto zubným kameňom, produkujú toxín, ktorý pri dlhšom pôsobení môže spôsobovať poškodenia srdiečka. Ďalšie ochorenia, ktoré sa môžu v tejto dutine ústnej vyskytovať, sú to rôzne nádorové ochorenia, vredovité ochorenia, rôzne plesňové ochorenia, ktoré väčšinou sú ale sprevádzané nejakým iným ochorením u psíka a prejav tohto ochorenia v dutine ústnej je len vonkajším prejavom nejakého skrytého iného ochorenia. Preto by som doporučoval, keď takéto ochorenie nejaké zbadáte u psíka, treba zbehnúť veterinárnemu lekárovi, ukázať mu toto ochorenie a pokiaľ je to v jeho možnostiach, tak treba robiť diagnostiku a zamerať sa na odstránenie príčiny alebo zistenie príčiny, ktorá vyvoláva toto ochorenie v dutine ústnej. A neuspokojiť sa tým, že to môže byť len lokálne ochorenie, na ktoré stačí potieranie nejakým dezinfekčným roztokom. Jedným z bezbúdovcov v trnavskom útulku je Vandy. Je to mladý, asi ročný kríženec, ktorý sa dostal do útulku z Modranky, kde bol odchytený mestskou políciou. Mal zlomenú panvu, natiahnutú šľachu na ľavej labke a bol veľmi vychudnutý. Čakala ho operácia, ktorú ale zvládol a teraz sa v útulku zotavuje a čaká na novú rodinu. Labka sa už pomaly vyliečila a vďaka pravidelnému rehabilitovaniu už na ňu aj stúpa. Určite by však skôr zabudol na svoju bolesť v rodine, kde by mu vyliečili aj rany na jeho psej duši. Volá sa Vandy. Benny je trojročný oriešok, ktorý je opäť už po druhýkrát v útulku. Majitelia nezvládli svoj výber psíka. Nevenovali sa mu, takže Benny je taký samorast, ktorý veľa šteká. Evidentne s ním nechodili na prechádzky, lebo sa preteká s cyklistami a neznáša psov. To všetko o ňom hovorili jeho predchádzajúci majitelia. V skutočnosti je ale Benny bezproblémový psík, ktorý potrebuje veľký výbeh a hlavne dostatočne veľa starostlivosti a lásky. Toto je on, volá sa Benny. Maťo je psík, ktorý spravil asi najväčší pokrok v útulku. Bol to len uzliček nervov, keď ho jeho majiteľka priniesla do útulku pre jeho nezvládateľnosť. Triasol sa od strachu a vrčal, hrízol každého, kto sa k nemu priblížil. Mal rád len deti a tie ho mohli hladkať. Z jeho správania sa dalo vyčítať, že tým veril, a to asi preto, že tie mu nikdy neubližovali. Teraz je to už ale hravý psík, ktorý obľubuje psie hračky a najmä loptičky, ktoré si schováva do búdy a čaká, kedy bude vyzvaný k hrám. Nechá sa pohľadkať, prinesie loptičku a vôbec je ako vymenený, je kastrovaný a tak môže robiť spoločníka aj nejakej psej slečne. Jeho meno je Maťo. Dixinku priviedla do útulku aktivistka, ku ktorej sa pridala na prechádzke. Evidentne sa venčila sama, je to milúčka Fenka, ktorá bola vyhodená po šteniatkách, preto v útulku musela užívať lieky, aby sa jej netvorilo mlieko. Je dosť častým javom, že Fenky po pôrode ľudia vyhodia a dostanú sa do útulku v ešte nezregenerovanom stave. Dixinka však v útulku našla svoj nový domov a evidentne za svojím majiteľom nesmúti. Asi ani nie je za čím. Má približne 1 rok a je pripravená spraviť radosť novej a zodpovednej rodine. Volá sa Dixinka. Dnes si povieme o prvku poslušnosti, ktorý sa dá jednoducho nazvať odoslanie psa. Je to veľmi užitočný prvok ovládateľnosti, aj keď ho učí málo kto. Je dôležité naučiť ho tak, aby ho psík nechápal ako trest, ale ako bežný povel. Nevyužijeme ho nikde na skúškach, ale pre bežný život je veľmi užitočný. Tento prvok môžeme využiť vo viacerých praktických situáciách, v ktorých psík zavadzia, napríklad keď prenášame nejaké predmety v horšom teréne, keď mu hrozí nebezpečenstvo, napríklad pri elektrických rozvodoch, keď máme na návšteve napríklad dieťa, ktoré papá jeho obľúbenú maškrtu a podobne.
S učením tohoto povelu môžeme začať prirodzene vtedy, keď začíname s výcvikom ostatných povelov, aj keď základ dávame už pri výchove. Pri učení postupujeme tak, že gestom a celým telom naznačíme psovi krok proti nemu tak, ako keby sme chceli prejsť cez neho ďalej. Povel si zvolíme podľa svojho vlastného uváženia, napríklad odchod. Vyžadujeme, aby pes ustúpil. Vzdialenosť, na ktorú vyžadujeme, aby odstúpil, určujeme postojom tela a pohybom, neskôr už len gestom. Pri tomto prvku nie je dôležitá presnosť prevedenia ani presnosť vzdialenosti, na ktorú psík odíde. Je dôležité to, aby psík tento povel rešpektoval. Časom, keď vám tento povel so psíkom bude dobre fungovať, je jedno, či použijete slovný povel alebo použijete gesto. Samozrejme záleží od toho, v akej situácii ho potrebujete použiť. Aj vďaka relácii Bez budovci už veľmi dobre viete, že v útulkoch sú krásne psíky, vďačné za každé pohľadkanie. Psíkom v trnavskom útulku môžete takisto pomôcť. Blíži sa čas daňových priznaní, nechcem hovoriť o nich, len o tých 2%, ktorými môžete pomôcť. Veľmi dobre viete, ako na to. Ak nie, viac informácií a priamo tlačivá nájdete na tejto adrese. Ďakujem za všetkých týchto malých ušatých. Taro bol privezený do útulku policajtmi so svojimi tromi súrodencami. Boli veľmi maličkí a podchladení a dvaja z nich neprežili, hoci boli hneď prevezení do tepla k pani, ktorá sa už dlhú dobu stará o šteniatka, ktoré nemôžu byť v útulku. Zostali teda len brat a sestra. Sestre sa podarilo nájsť skvelý domov a Tarko zostal sám. Podrástol a tak sa vrátil z privátnej starostlivosti naspäť do útulku. Je v kancelárii, kde mu je teplo, má psiu spoločnosť, lásku pracovníkov, ale potreboval by už takú ozajstnú rodinu. Má asi 5 mesiacov a je to veľmi milé a hravé psíča, ktoré má rado ľudí. Pretože bol celú zimu v útulku v teple, mala by si ho adoptovať rodina, ktorá chce mať psíka ako rovnocenného člena rodiny pri sebe v dome, ktorá by s ním chodila na prechádzky a v zime ho nenechala mrznúť na dvore. Taro je veľmi múdry a hneď sa naučil otvárať mriežku, čomu sa potešili ostatní psíci, lebo im otvára cestu do kuchyne, kde sú odložené dobroty pre psíkov. Bude z neho múdry a učenlivý pes, ktorý si určite zaslúži spoznať, čo je to mať vlastný domov. Jeho meno je Taro. Quentin je mix poľovného plemena a má asi 4 roky. Je to vyrovnaný, skvelý pes, ktorý má už puberťácke jašenie za sebou a dokáže byť spoločníkom ľuďom, ktorí majú radi prechádzky prírodou a dávajú prednosť tichému a pokojnému štvornohému členovi rodiny. Toto je Quentin. Ninja je asi ročná miešanka nemeckého ovčiaka, ktorú do útulku priviedla mestská polícia. Od prvého dňa jej bol plný útulok, dokáže postrážiť, hrá sa so šteniatkami a neskutočne miluje ľudí, čo aj preukazuje svojou aktivitou. Rada by našla veľkú záhradu, kde by mohla voľne pobehovať, ohlásila by každú návštevu a preukazovala oddanosť svojim novým majiteľom. Jej meno je Ninja. Fanta prišla do útulku so svojimi dvomi šteniatkami Kolou a Vineou. Vlastne bola privezená z Dolnej Krupej, kde videli, ako zo strieborného auta vyhodili dva mechy. Tie mechy sa však hýbali a keď rodina z druhého auta vystúpila, neverili vlastným očiam. V jednom mechu bola mama a v druhom dve malé šteniatka. Aj keď mali cestu opačným smerom, neváhali, otočili sa a náklad priviezli do útulku. Šťastne zachránené trio je už po očkovaní a čakajú na nový domov a zodpovedného majiteľa. Samozrejme je možné zobrať si ich aj samostatne, veď Fanta je už dospelá a Kola s Vineou sú už tiež pripravené mať vlastný peliešok. Toto sú oni. Ďalší bezbudovci sú za nami. Videli ste opäť množstvo psíkov, ktoré sú tu v trnavskom útulku. Samozrejme nemôžeme vám ukázať všetky, a tak si kliknite stránku útulku. Tam nájdete aj ostatné fotky a popisy k ďalším psíkom, ktoré čakajú možno práve na vás. Ak si ich aj nevezmete, máte šancu prísť ich vyvenčiť a prísť sa s nimi trošku skamarátiť. Ďalších vám ukážeme v aprílových bezbudovcoch. Dovtedy sa majte fajn. Užívajte si krásne jarné počasie. Majte sa. Sú tu bezbudovci. Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Generálnym sponzorom relácie Bezbúdovci je Optik Morvaj.